Idú dve stíhačky a jedna nestíha. Idú dva tanky a jeden tankuje tvoju mamku. Prečo slepému stojí, lebo piču vidí? Videl si film Predkoška? Ak nie, tak si ho stiahni. Kúpil som kapra na Vianoce a že ho tam do vany nie. Odídem na záchod, prídem a ten kokot sa poskládal. Jak Optimus Prime a ušiel vodným odtokom. Idú dve stíhačky a jedna nestíha. Idú dva tanky a jeden tankuje tvoju mamku. Prečo slepému stojí, lebo piču vidí? Lebo piču vidí. Vezmu pitku, nedrepujem a zrazu dojde čajka, že kolik mám zerí, že by chcela drepovať. A ja, že ty mi budeš dnes večer drepovať na kokote, čepečne jak poradná alfa. A ona, že žiadne drepy nebudú, ale že mŕtve tahy môžeme. Tak som ju odzadu vytáhol za vlasy jak chlap. Idú dve stíhačky a jedna nestíha. Idú dva tanky a jeden tankuje tvoju mamku. Prečo slepému stojí, lebo piču vidí? Lebo piču vidí. Ahoj, res, chcel pýtať, ťa máš zubárku, lebo ja som sa išiel dneska prehlásiť. A bol som tam jak bývaš a som sa pýtal, že či ťa nepozná. Tak povedal, že nie, ale že o poschodí je iná. Čo robí dlho aj skúsená, že vie dobre opravovať zuby. Tak tam som šiel a povedal, že nemusím daleko chodiť, že vedľa robia rentgen, tak si ušetrím čas aj peniaze, bo už nemám auto na naftu. Na naftu. Idú dve stíhačky a jedna nestíha. Idú dva tanky a jeden tankuje tvoju mamku. Prečo slepému stojí, lebo piču vidí? Ahoj, res, chcem sa opýtať, kde máš zubárku? Lebo ja som sa išiel dneska prehlásiť. A bol som tam jak bývaš a som sa pýtal, že či ťa nepozná. Tá povedala, že nie, ale že o poschodie je iná, čo robí dlho. A je skúsená, že vie dobre opravovať zuby. Tak tam som šiel a povedal, že nemusím daleko chodiť, že vedľa robia rentgen, tak si ušetrím čas aj peniaze, bo už nemám auto na naftu. Lebo piču vidí. Idú dve stíhačky a jedna nestíha. Idú dva tanky a jeden tankuje tvoju mamku. Prečo slepému stojí, lebo piču vidí? Ahoj, vo fit, lebo piču vidí. Ahoj, prečo piču vidí? Ahoj, chcem sa opýtať, kde máš zubárku? Lebo ja som sa išiel dneska prehlásiť. A bol som tam jak bývaš a som sa pýtal, že či ťa nepozná. A tá povedala, že nie, ale že o poschodí je iná, čo robí dlho. A je skúsená, že vie dobre opravovať zuby. Tak tam som šiel a povedal, že nemusím daleko chodiť, že vedľa robia rentgen, tak si ušetrím čas aj peniaze, bo už nemám auto na naftu.